Nézem a nevére, és mindenkinek a mindenhol. Ilyen külsipariban van a hálatos pálya. Ja, azok egy-11-et. Eljárni! No! Ez az! Megnézzük 2-11-et, vagy mennyit tudom. Három pályával, hogy a jobb deszkát egy kicsi középre ennyi kellene, azt mindig 8. Mindig van utcában, mint tudom. De rendesen csinálom. Azt kell oda mondani, csak... No! Megnézzük 2-11-et, vagy mennyit. Azok Krisztián... De az összes többi nem lehet, de csak 100. Akkoriban Béla volt, az egy olyan meccsi. Akkor ellenfél nem tudta, ugye csak ők az. Dár? Szám, gyere! Nem megy a fűtés? Mi vagy? Ja? Onnan ilyen még sose volt. Pedig nagyon szépen csak úgy mind a kettőt. Gyerünk, mind a kettőt levesszük. Én azt mondom, hogy innen is revették azért. Ez az Béla. Az így megy. No! Aztán kurva mind a kettőt.
Na bíztam benned, hogy már nem hagyod ott. Zapíšite ostatné. Dobre. Prendo minuto, prendo. Maga Köszi. A miesto zrodu? Nem megy át. Egy elég végig. Igen, de viszont vállalatlan vételen ilyen túlásítva. Vállalatlan vételen egy éve nem volt. Akkor eltaláljuk, hogy jó volt. Mikä suoraan tällainen video? Se mikä on kerran on hätää vaan. Niin mikä on kiva, mikä on Dove un gol, Tones? Mikä on nyt hätää vaan Älä ei tato! Není zapísané! Není zapísané! Čítam, nevadí. Čítam. Počkajte, ja vám pomôžem. Ale tak viem počítať, Vilko. Ale veď dobre, ale veď na čo sa trápite, keď tu je kalkulačka? No nie, niekto. Počkajte. No? 520, 520 plus 563, 563 480, 480 559. 559. 2122 519, 519 498, 498 538, 538 500 rozdiel vo 422. To je mínus Slajda nekladajú. Slajda, nemá si. 66. Čo udržať? Čo? Viete, to by toho dohnali. Vedel, ja som 10 už potrkoval. Mal sníhu. Ale ja som inak mám 6. Pozrieš si celý zápas? Som mohol sníhať to niečo. Mohol vyhrať. No tak ale nedal. Remíza bolo, pozor. Tam na konci bola remíza. No nie, na konci, kebyže sa mu darí, tak nie, mohol vyhrať. Vyhodil svet, čo sa. No hej, ale kebyže to zobere, tak No tak mohol ale vyhrať. ale svet, kde, z oblasti, tam už nie je nič. Ešte umerali, ale ja nekaj, ľudí neviel svet. A tá sa zase, mal sa tam. No aj som sugeroval, svet museli. Ja sa jedná. Tebe tam nestala tá ramena. Viem. Ten hodný chýbal. Rozumieš? Hovorí, poviem sa mi odísť, svet uvidíš. Tak aj bolo. Vy si na to
povedali, koľko, keď Nie, jedna. ale bilo by, počúvaj, ale bolo by, a teda bolo by to roka pozor, ja som mal hrať, ale nebudem dom, lebo som vedel, že je kočani, keď bol prišiel, Šimon bol doma, tak ho ešte jeden slúži. Ale bol na ňu doma. Oni sa nám nás nezvykli si rád postaviť. Nemal to rád, No ja som videl, som za tými ušami. bolo by 4 hráč, čo, keby som povedal, 4 hlavy hrámi. Rozumieš? Ale som mám dosť. Ja som vám vravel, že ho chytím. Vravel som mu, keď sme išli na poslednú dráhu, ja som išiel zo školky na trojku. Ja sa nemám, tam 40 nemám. To, čo som hral, tedy na tým majstrovstvách, to bol výnimočný dan. Všetko to. A viete, aký som bol, a ty si videl, druhé miesto videl. Som žil, práve chvala Pánu Bohu. Tak raz za rok sa mi zadarilo. Ani to isté bolo na 531 sobotu. Ale mali sme slabé gusto, vieš. Ale to je jedno, vtedy vyšlo, ja som dal to tam 6, som dal na jedno, poľsval 550 tiež. Tiež vyšlo. Prvá som Davidovi, keď sme išli na poslednú dráhu, otočil zápas. A čo povedal? Ak otočíš zápas, nech Pán Boh pojede do rýky. Aj som otočil zápas. To by povedal. Mal som šťastie, no. Zle ukladám kurva, nie v susednici, ale my sa lepšie hra, Ale ja keď som nepozerám suseda. vy máte nový štýl. Ja som si všimol. Vy si netočil tak doprava. Teraz, keď položíte kľúč, položíte a ide takto doprava. Aj ja som hovoril, že spomal, že som zvyklý povedal, že silný žiadny. Dávaj, slabšie je spomal. Áno. To mi povedal Laco. Ja Ale som veľmi vedel, točíte doprava. ja Reálne. zle pustím, ja zle pustím. Ale vy ste to doteraz nerobili. Vy keď si položíte kľúč, tak išla rovno. Teraz keď položíte, tak ide takto ako rohy. No ako mne. A ja mám rohy. A ja mám. No nie občas 95%. Tu keď si hovoríš, že dám dole, tu jednu, tu som robil, tu keď som dole dal, chápem, a to otočil som ráno. Videl, čo som robil. Nešiel som stredom. Ale vy ste to museli zmeniť, lebo vy keď položíte kľúč, tak vám ide takto. Vieš, začal som viacej trénovať a nie je dobré, aj keď veľa trénuješ. Potom, to je už. To nie je dobre, keď to natrénujete, lebo ako môj spoluhráč, Vaník Ivan, poznáte. No ten, čo som robil. Má cez 70 rokov. On trénuje do týždňa, trénuje minimálne 4 krát. Minimálne. Ja som mu vravel, reku Druhal som ako kriežináš, úplne dokonca na posledné odpadol. Počkajte, Ujo Ivan. Nemáte 20 rokov, nemáte 20 rokov, máte 70. Rebuva minimálne aspoň 2 tréningy, alebo aj jeden. Úplne stačí. A potom je vybitý už som. Ja nie, ja sám nie. Ale on by hral každý deň, Ja starý. nie, čo som hádzal. On by hral každý deň. Ja sa pýtam, komu prídu. Nejdem, poďom na majstrovstvo, nejdem sa vybavený. Nejdem. Dobre, super. Pačo, super. Čau, Ešťo. Ahoj, čau. A som vedel, že takto bude. Pozdrav doma. Starý ti nemôže už, starý ti nemôže. No, pravda, že. Vyťahne len, to dá soky. Ja, dobre. Ty vyťahne len. Ujo Ivan. Stačí vám minimálne aspoň 2 krát. Lebo keď prídem na tréning, on sa mi začne tváriť. Jo, ja som trénoval.